Muránska planina je pomerne rozsiahle územie, v ktorom sa nachádzajú rôzne zrázy, súťovité chodníky, čiže ani pohyb v tomto prostredí nie je úplne jednoduchý a bez rizík. Ak si to človek poriadne nepremyslí, môže sa stať nejaká nepredvídaná udalosť. Je vhodné vedieť o tom klientovi aj trošička viacej, že či sa chce stretávať s inými ľuďmi, chodiť na miesta, ktoré sú viacej turisticky navštevované, ako rôzne chaty alebo rôzne miesta, kde sú veľké cyklotrasy, kde je väčší pohyb turistov, alebo vlastne chce vyhľadávať miesta, kde sa bude cítiť sám, skrytý v divočine a užívať si vlastne tú Muránsku planinu, na čo Muránska planina je veľmi vhodná. V teréne sa nám môžu stať rôzne zranenia na tej skupine. Ja vlastne na to myslím už v tom manažmente rizik, ale medzi také najčastejšie sú bežné zranenia, vlastne začíname otlakmi pri dlhšej chôdzi, sú to rôzne únava, úpal z tepla, alebo naopak podchladenie, keď kráčame v nejakých horších podmienkach. A na to všetko sa už dá dopredu pripraviť. Ľudia v súčasnosti prepadli skôr takému veľkému strachu z medveďov. A teda keď chcú ísť niekde na výlet, tak stále riešia to, že či tie medvede tam žijú alebo nežijú. A teda vo veľkej časti Slovenska medvede sú prítomné, takže vyhodnocujú teda aj toto riziko. Z pohľadu takého že teda rizika štatistického, medveď je štatisticky až nevýznamný. Ten medveď je, skôr by som povedal také, že strach má veľké oči, že ľudia sa toho naozaj boja, lebo je prítomný v tom lese. A zistiť aj tú prítomnosť my vieme hlavne tak, že keď ideme po tej značke turistickej, po nejakom chodníku vyznačenom, tak môže sa stať, že vidíme tam nejaké pobytové znaky. Dobrou prípravou, plánovaním, ale aj správaním sa priamo v teréne vieme toto riziko eliminovať na totálne minimum. Cieľom našich výprav je určite nejaký zážitok v prírode a vrátiť sa živý a zdravý domov. Preto je tá príprava, manažment rizík a premyslenie správnej výstroje výzbroje prispôsobenej ročnému obdobiu a podmienkam veľmi dôležité.